Dobrý deň, prajem. Vy ste vyhrali minulosti? Môžete kľudne, nechcete. Jo, aj takto? Tá, aj tak. Pri postupnom budovaní bol mestský štadión tiesno viac ako 300 podujatí právne vrátane 35 pretekov majstrovstiev sveta a Európy. Úspechy žarnovických pretekov nielen na hlavnej prilbe koronoval posledných 20 ročia svojimi víťazstvami, titulmi a medailami majstrovstiev sveta a Európy Martin Vazkovi. Najväčšími patrónmi žarnovického plenu boli Lesný závod, Národný podnik Predlenka a mesto Žarnovica. Ďaká úsiliu niekoľkých generácií obetavých nadšencov sa Žarnovica má dnes žiť výšiť. Zažívajme si spoločne,
aby sa medzi nami naďalej nachádzali rovnako aktívni nasledovníci, aby zlatá prieľba svoj les nikdy nestratila. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem teda ja pekne pani primátorke za príhovor a krátke zhrnutie histórie. A teraz mi dovolte oceniť tých, ktorí sa podielili na príprave, organizácii a podpore najstarších motocyklových bežných kolobárov pod SMP Žiarnici. Ja len doplním, že vlastne ako kolega budem čítať mená, poprosím vás, keby ste prišli na telefónom. Ja si budú odhnení na štáte, takže vy budú odhnení na odhodným úvodu. Zdeny Verusky. Viera Šedivcová. Eugen Herman. Kamil Nando. Tatiana Kašníková. Ktorú sa bude bojovať aj v nasledujúcich rokoch. Ja môžem vás tak pripomenúť, že tým aktuálnym držiteľom zlatej prieby je Martin Vaculík. Vítam aj motorkárov, chalani, ahojte! Thank you.
Ďakujem. Nebudete súčasťou jubilejného 60. ročníka týchto výnimočných vedekov ohraní štvrtú zlatú bilbu SMP. Podiate, ako už aj z názvu napovedá, je v tomto termíne organizované aj na pamiatku Slovenského národného povstania, ktorého takisto jubilejné 80. výročie si pripomenieme o pani 29. augusta. Dovolte, aby som na dnešnom podujatí privítal čestných hostí. Vítam pána Ivana Gašparoviča, bývalého prezidenta Slovenskej republiky, spolu so svojimi spolupracovníkmi. Vážení športoví priatelia, vážení návštevníci mesta Žarnovica, mesta Bohovej Dráhy, mene svojom a mene vedenia mesta vás vítam na dnešnom slávnostnom podujatí. Našom mestskom športovom areáli je pripravený 60. ročný podokopový pretekov na Bohovej Dráhe Zlatá bilba Slovenského národného povstania. Verím, že vám prinesie veľa hodnotných zážitkov, obhačujú históriu tradičných podrážnych podujatí na území Čech a Slovenska, máme len staršia sestra našej zlaté bilby, a to Zlatá bilba Pardubicia. Atmosféru finálovej jazdy okrem Martina Vaculíka zažili zo žarnovických pribeťkárov ešte Ludovít Barfaj, Jan Daniel, Zeno Vaculík, Pavol Thornhauser a Gašpar Forgáč. Dobrý deň, roku 1974, 75, 79, 83, 84, v roku 1984 získal zlatú bilbu do trvalého vlastníctva. Gratulujeme. Ďalším je pán Marian Hirov, vyhral zlatú prílbu v roku 1998. Zlatá prílba 35. ročník. Pán Attila Štefáni, Maďarsko. Neviem, či tu je pán Attila Štefáni. Zatiaľ nikto. Filip Žitera, Česká republika, víťaz zlatej prílby v roku 2007. Bol to 44. ročník zlatej prílby. Jozef Franc, Česká republika, víťaz zlatý prílby roku 2013. No a z roku 2019, the year 2019, Matic Ivačič. Tak to je, áno, máme ho tu, Matic Ivačič. No a v lani, ale aj v roku 2021 zlatú prílbu získal Jan Kiech. 2022, víťaz zlatej prílby z Poľska, Robert Chmiel. Ja si zase dovolím úplnú slovo. Pri tejto príležitosti si dovolím ešte ostaviť tri mená. Prvé, pani Alenku Kazimírovú za jej spoluprácu pri zlatej prílbe. Druhé meno, avšak nie, raz, dva, je Jozef Treščák. Je neodmysliteľnou súčasťou zlatej bilby, a nie len zlatej bilby, ale všetkých podujatí, ktoré sú Žarnovici, a jeho informácia o všetkých podujatiach, ktoré sa Žarnovici uskutočnili. Ešte raz poprosím veľmi dobrať. A ešte tu mám jedno meno, nie je však posledné, a to je Alexander Štefuca. Áno, ďakujem pekne. Aj pán Adiel Stefán. Víťaz v roku 2002-2003. Pokiaľ možno bez problémov, aby sme si ho dobre užili, keď máme pekné teplo a blíži sa nám štart pretekov. Držite aktuálne zlaté prílby a Zdeno Vaculík, ktorý tu samozrejme takisto bojoval na Bohovej Dráhe. Ďakujeme pekne. Robert Chmiel
number 13. Number 14, Sebastian Kessler. Chalani, držíme palce! Červený Polák Michael West. Až na ten vrchol, no. Ja viem. Zavrie nám to Nazar Parnický s číslom 19 zo zeleným povlakom. František Majevský zostal na zemi, ale uvidíme, čo motocykel. Vidím, že jazdci teda nenechávajú ani milimeter na trati pre svojich súperov. Počkáme si na rozhodnutie, ako sa bude pokračovať. Zelený volk. Čo? Komentátor by to robiť nemal, ale ja si to môžem dovoliť.
No a takto som privolal možno nechtiac pre neho tento problém, ktorý si však spôsobil podľa rozhodnutia rozhodcov sám, bohužiaľ, Jana Kviecha teda. Takže my gratulujeme a samozrejme ďakujeme za tieto krásne výkony, ale nič to nemení na tom, že víťazom 60. ročníka Zlatej prílby Slovenského národného povstania sa stáva jazdec Poľska Bartoš Smekala! No a opäť pani primátorka, ktorá sa mi tento horúci deň celý vydržala, prezident Slovenskej motocyklovej federácie, ktorý dostáva malú zlatú prilbu, ktorá zostáva v držbe jazdca, ale o tú veľkú zlatú prilbu bude musieť ešte samozrejme Bartoš Smekala zabojovať v následujúcich rokoch. Takže zlatou prilbou slovenského národného povstania a my samozrejme veľmi úprimne gratulujeme a ďakujeme za krásne podujatie a gratulujeme Bartošovi Smekalovi. Pojme si a zapíšme do histórie Zlatej prilby SMP. Ďakujeme organizátorom, ďakujeme pekne všetkým, môžete sa fotografovať, nech sa páči, že môžem byť na týchto oslavách SMP Žarnovici. Ďakujem pekne a teším sa, verím, že sa to na ďalších podujatiach pokej drahy stretneme. Dievčatá, obdívaj pre vás, že ste to nedržali.